Milí priatelia, práve dnešným dňom sme odštartovali 30. ročník gorálskych folklórnych slávností. Mali sme fantastické publikum a úžasné počasie, troška sa nám ochladilo a práve preto sme si dnešný program užili. Tešili sme sa spoločne s Ľudskou Haladejovou, skvelou heligonkárkou, ale aj speváčkou. Hej górale, nebíte się, ma górajka dwa warkoce podzielicie się. Hej górale, nebíte się, ma górajka dwa warkoce podzielicie się. Za górami, za lasami, za dolinami pobili się dwa górale szupagami. Hej górale, nebíte się, ma górajka dwa cicečky podzielicie się. V rámci slovensko-poľského projektu Interreg sme vám predstavili aj školu tanca a rôzne zaujímavosti goralov zo Zakopaného, ale goralov aj zo Slovenska. Za górami, za lasami, za dolinami pobili się dwa górale szupagami. Tých najmenších určite potešilo nádherné predstavenie o Jankovi a Marienke, divadlo Ramagu zo Spišskej Starej Vsi. A pre všetkých milovníkov právej gorálskej zábavy sme tu mali úžasnú kapelu Perfekt, ktorá vás všetkých takto roztancovala. Chcem ti darovať i moje dievčatko 7 červených róž. Povedz, či budeš pri mne stať navždy už. Pre všetkých milovníkov kvalitnej hudby sme tu mali fantastického rusínskeho speváka a nielen rusínskeho, Štefana Šteca, spoločne s kapelou Fajta a takto to tu žilo. Hej krajom, krajom, koňu krajom, a milá, poďme hajom. Hej kročkom, kročkom, koňu kročkom, a milá, pod koškom. Hej krajom, krajom, koňu krajom, a milá, poďme hajom. Hej kročkom, kročkom, koňu kročkom, a milá, pod koškom. Takto to vyzeralo nejako hore v reštaurácii Panoráma, keď nám zahrali bratia Jendrichovskí a bolo to naozaj top. Ďakujem. Ja to devčina, co jo s ňom tancoval. Najta večecia chce jo. Dnešný program gorálskych folklórnych slávností 30. ročníka bude skutočne unikátny a tí najmenší sa potešia, pretože príde osobne Miro Jaroš. Nebude chýbať skvelý slovenský kúzelník Talostan, Joško Talostan. No a pozor, príde aj Kali a jedna z najlepších slovenských kapiel, aké vôbec máme. I'm the Smile. Tak čo, prídete? Verím, že si to s nami poriadne užijete.